Nazdar, keďže včerajšie veterné počasie nedovolovalo robiť nič iné, tak som sa pustil do výroby kidexových púzdier na tento nôž. Ide konkrétne o nôž, ktorý som nazval Tactical Puko. Je to z toho dôvodu, že má klasické črty Puko noža, ale v modernom prevedení, čiže nerezová oceľ len 690, kalena na 60 stupňov Rockwella, na rúčke G desina a stone wash povrch. Najprv som si odmeral, akú veľkosť budeme potrebovať toho kidexu na preloženie. Budeme robiť štýle tako, čiže z jedného kusu kidexu, ktorý je cez stred preložený a zanitovaný. Následne som si oblepil čepel noža. Má to dve funkcie. Prvá je, aby sa čepel nepoškriabala, a druhá, tá hlavná, je, aby sa vytvorila nejaká tá vôľa v púzdre a kidex sa nešúchal o čepel. Keď som si čepel prelepil z oboch strán, tak som mohol prejsť k zohrievaniu kidexu. Na to sa najlepšie používa teploslušná pištoľ. Postupne zohrievam kidex tak, aby som ho neprehrial, lebo keby ho prehrejem, tak sa z druhej strany, ktorú vidíme, sa vytvoria lesklé flaky a nie je to pekné. Potom som vložil do peny na tvarovanie kidexu, preložil doskami a zatiaľ v zveráku. Dlho som používal aj doma vytvorenú takú svorkovú dosku, kde sa používal vlastne obyčajné svorky, ale nikdy to nestlačilo tak ako zverák, preto je najlepšia možnosť toto. Po cca 5 minútach máme kidex stvrdnutý a môžeme ho vybrať. A tu môžeme vidieť tú výhodu zveráku, kedy je na púzdre vidieť každá jedna linka, čepele aj rúčky. Následne si zoberieme klip, ktorý použijeme, naznačíme si dierky pre nity, aby som to mal presne rozpočítané. Zoberiem veľkosť a prenesiem ju na celé púzdro. Rozostupy dávam vždy rovnaké, aby sa v prípade potreby dal ten klip posunúť nižšie, alebo dal by sa tam namontovať niečo iné, ktoré má rovnaký rozostup dierok ako tento klip. Po naznačení si zoberiem duté nity. Sú to duté nity, ktoré sa používajú na kidex, vyrobené z Mosadze. Veľa ľudí používa lacné nity z AliExpressu, ktoré sú vo vnútri kovové, ale veľmi často praskajú a keď sa zošúchajú, tak začnú hrdzavieť, preto sú veľmi potrebné, aby boli mosadzné. Toto je taký môj klasický lifehack, lebo som si všimol, že veľa nožiarov používa buď pásovú pílu, alebo to brúsy, ale najlepšie je použiť klasické nožnice na plech, ktoré aj preložený kidex ľahko strihajú. Následne prejdeme k pásovej brúske, kde si zahladím všetky hrany. Používam pás zrnitosti 40 na hrubé odobranie a potom 120 na jemnejšie zahladenie. Ako ďalší krok zoberiem znova teplovzdušnú pištoľ a nahrejem si vrchnú časť púzdra vlastne v oblasti rúčky, ktorá bude slúžiť ako opierka pre palec pri vytláčaní noža z púzdra. Vložím nôž, s palcom si zatlačím kidex, keďže je mäkký a tvárny, a nechám si ho pár sekúnd v polohe, aké ho chcem. Ako ďalší krok je potrebné zahladiť všetky hrany, ktoré sú viditeľné, takže zoberiem klasickú brúsku priamu s filcovým kotúčikom, prebehnem to párkrát na najnižšej rýchlosti, tak aby som plast neroztavil a púzdro je v podstate zaleštené. Ďalší krok je, treba navrtať dierky na vetranie a odvodnenie, čiže 3 malé dierky pri špičku. Slúži nám to aj pre lepšie vyfúkanie púzdra, keď sa skončí všetká práca. A už prejdeme k nitovaniu, kedy klasické duté nity rozklepeme. Používal som aj lis, ale nikdy sa mi dobre nelisovalo, pretože niektoré praskali, takže som sa naučil to lepšie rozklepať, jemne začať, potom silnejšie doklepnúť. Posledný krok, zaleštiť vonkajšie hrany. Najlepšie sa používa klasická bavlnená handrička, ktorá je napustená
olejom a hrany zaleští a zaolejuje. A tedy sú najkrajšie podľa mňa. Púzdro je hotové. Ďakujem za zliadnutie.